S hrdosťou vám predstavujeme jedinečný numizmatický klanot. Sadu 3 strieborných euromincí s nominálnou hodnotou 3,33 eur. Táto exkluzívna séria nesie názov Fauna a flóra na Slovensku a vzdáva hold prírodným krásam, ktorými naša krajina dýcha. Od majestátnych tatranských lesov až po jedinečné druhy živočíchov a rastlín. Každá minca rozpráva vlastný príbeh našej bohatej biodiverzity. Návrhy mincí pochádzajú z dielne tradičných slovenských umelcov, ich realizáciu zabezpečila Bratislavská mincovňa a ich emisiu zastrešila Národná banka Slovenska. Ide o prvú spoluprácu medzi Národnou bankou Slovenska a Bratislavskou mincovňou. Táto kolekcia nie je len mincovou sadou. Je to umelecký a kultúrny odkaz, ktorý zachytáva to najkrajšie, čo Slovensko ponúka. Pridajte si do svojej zbierky kúsok našej prírody. Kúsok našej hrdosti. Kúsok Slovenska.